Dobrý deň, vítam vás na prehliadke bytu 2+KK na ulici Houbalová. Byt sa nachádza v novostavbe bytového domu. Práve sa pozeráte na hlavnú miestnosť v byte. Je nezariadený, ale môže mať i túto podobu. Vaše nové bývanie môže majiteľ zariadiť nábytkom na základe vašich požiadavkov a osobného dohovoru. V kuchynskej časti miestnosti bude na mieru vyhotovená kuchynská linka firmou Potrusil, včetne vstavaných spotrebičov. A toto je vaša nová kultúrna spálňa so samostatným vstupom z chodby, aktuálne tiež nezariadená. Ale opäť na základe vašich požiadavkov môže byť vybavená dvojlôžkom, úložnými priestorami i pracovným kútom. Súčasťou bytu je priestranná komora s pripojením na pračku a úložnými priestorami. Krásna a priestranná kúpeľňa s vaňou a umývadlom. Samostatné WC, opäť s vlastným umývadlom. Po dokončení okolia bytového domu budete mať z lóžie nádherný výhľad na Líšeň a okolie. Volajte, píšte.